Práce na cestách v Banskobystrickom kraji sa začali. V našom kraji je aktuálne vysúťažených 12 úsekov za takmer 12 miliónov eur, čo predstavuje opravy ciest dĺžkou 45,2 kilometra. Ten stav ciest v Banskobystrickom kraji je, dovolím si povedať, objektívne najhorší a preto aj najväčšia časť z toho prvého balíka 50 miliónov ide práve do Banskobystrického samosprávneho kraja. Som šťastný, že ten sľub, ktorý sme dali Banskobystrickému samosprávnemu kraju a hlavne obyvateľom nášho kraja, že prinesieme najväčšiu sumu na opravy ciest ako aj najväčšie úseky, tak sme tu splnili a dnes je to taký symbolický deň, že práve stojíme tu na tomto mieste, ktoré je v rámci cestovného ruchu veľmi významný v našom kraji. Ide o úsek Dolný Harmanec, Harmanecká jaskyňa, na ktorom sa momentálne pracuje. Na dĺžke 3,4 kilometra sa bude frézovať cesta, výškovo sa opravia vpustia a poklopy, aplikuje sa geomreža, položí sa asfalt a dosypú sa krajnice. Práce budú vždy prebiehať na jednej polovici komunikácie počas plnej premávky. Neďaleko je ďalší úsek smerom od Starých hôr ku kolíbe Svätého Krištofa. V rámci okresu Rimavská Sobota je to úsek, ktorý veľmi dobre poznáte smerom z Tisovca na Bánov alebo z Tisovca na Zbojská a z druhej strany úsek Hačava Skalie Tisovec. Ďalšími úsekmi sú hranica okresov Levice Ladzany, križovatka Kopernica, prieťah mestom Kremnica, Donovali Intravilán a taktiež úsek Breziny Zvolen. Nie diaľnice, nie rýchlostné cesty, ale cesty prvej triedy sú nosným dopravným systémom Slovenskej republiky a sú v hroznom stave. Je tam hrozná a ohrozená bezpečnosť cestnej premávky. Podľa slov ministra dopravy pôjde o historicky najväčší objem oprav ciest prvej triedy. V tomto roku by sa celkovo malo opraviť približne 180 kilometrov ciest za 50 miliónov eur.